Dobre, v prvom rade sme veľmi rádi za túto krásnu správu a konečne sme naskladali teda nejaké Deidara figurky. Konkrétne sme sa rozhodli pre tieto dve. Jednu zo série Vibration Stars. To je séria, čo Banpresto vydáva, ktorá je akože značka kvality, hej. Hlavne čo sa týka Naruto figurek, napríklad máme aj Killer Beeho alebo Sasukeho. Alebo potom moja obľúbená séria Effect Dream, hej, kde proste sú tie postavy aj s nejakým efektom. Napríklad máme túto krásnu figurku Itachiho, hej, jak má to už končí Susano. A bolo ich ako najlepší, bolo na výber viacero z tých figurok z Deidaru, ale zrovna sme sa rozhodli vybrať tieto figurky, a to konkrétne kvôli tomu, že toto sú série, ktoré sú kvalitné, hej, a máme s nimi dobré skúsenosti. Tak ak sa ti páčia, tak môžeš spraviť objednávku na našej stránke. Ak by ste mali nejaké ďalšie otázky, kľudne napíšte do komentárov, radi zodpovieme.